Ahojte, volám sa Jakub Štepán, mám 18 rokov a momentálne sa nachádzame na námestí SMP v Banskej Bystrici na Slovensku. Námestí, ktoré mne sa osobne veľmi páči. A nachádzame sa akurát pred môjim gimplom, čo je tento kolos tu za nami, táto veľká budova. Som práve na bilingválnom štúdiu, 5. ročník, takže končím teraz. Je to francúzsko-slovenská sekcia, čiže niečo sa učíme po francúzsky, niečo po slovensky. Niektoré predmety, hlavne tie prírodovedné, sú vo francúzštine, ale také ako slovenčina to sme mali po slovensky. No, boli sme akurát na biológii. Pani profesorka bola veľmi ochotná, tak nám niečo ukázala z biológie a o imunitnom systéme sme sa bavili, takže bola to sranda celkom. Tak moje plány do budúcna, rozmýšľal som hlavne nad medicínou, tak niekde v bielom plášti budem behať možno ako doktor a pomáhať ľuďom. Myslím, že to je celkom dobrý nápad. Takže teraz sa nachádzame v agentúre, ktorá mi pomohla v lete nájsť prácu a tieto dámy alebo slečny pomáhajú každý deň získať prácu niekoľkým desiatkám ľudí, ktorí sem za nimi prídu. Momentálne nepracujem, nemám žiadnu prácu, pretože popri škole a ešte tréningoch by som to aj tak nestíhal. Vítajte v mojej izbe. Takže mám rád svoju izbu, zdieľam ju so svojím bratom, mladším bratom, ktorý má o 2 roky menej ako ja. A vlastne prežil som to celé svoje detstvo. Trošku sa to tu zmenilo odvtedy, ale je to moja izbička. Tak väčšinu času strávim asi spaním, to je asi najviac času, potom aj učím a som aj na kompe, teda na počítači. Robím nejaké veci, píšem s kamarátmi, niečo, keď treba do školy, takže tak. Keď som bol malý, tak som si tu kopal loptu s bratom, bolo to dobré. Takže v rodine sme 4, mám mladšieho brata, ako som už vravel, maminu a tatina, tí sú teraz v práci, takže všetko to tu teraz manažerujem sám. Toto je miesto, kde sa väčšinou v kuchyni, tu sa stretávame večer, aby sme sa spolu navečerali, pretože to je jediná taká príležitosť, kedy sa vlastne celá rodina stretneme, dáme dohromady a vlastne môžeme si niečo povedať, pretože celý deň sme rozlietaní niekde, či už mamina a ocino v práci a v škole na tréningu. Brácho ten niekedy je teda doma, ale potom večer sme všetci spolu. A toto je miesto vlastne, kde, dalo by sa povedať, trávi najviac času mamina, pretože ona varí, i keď nie vždy rada, ale varí vynikajúco. Tak práve sa dívajte na Uhlisko, štvrť, v ktorej žijem. Je to dosť kľudná štvrť, nechodí sem veľa autobusov. Žijú tu prevažne starší ľudia, ako máte možnosť vidieť, tak tam dole, tam sú záhradky. Tak väčšinou ľudia ich tam okopkávajú, tam produkujú čosi to svoje vlastné, paradajčky, jahôdky. Starší ľudia tam majú svoje záhradky, ale aj mladší sa nájdu. No a Uhlisko ako štvrť, no mám ju rád, no práve pre ten kľud a som rád, že tu bývam. Takže tu môžeme vidieť nejaké sošky, čo povyhrával môj brat. Takisto tieto 2 poháre on dotiahol a tuto je soška, ktorú som, keď som bol malý chlapec, tak som dostal, bol som vtedy najúžitočnejší hráč svojho mužstva. A takisto tréner, keď som bol malý chlapec, mi dal aj tento pohár. Vtedy sme ako mužstvo vyhrali, vlastne v Nitre sme skončili 2. a mal si veľa pohárov, tak mi ho dal vtedy tréner. A toto je znak nášho klubu, za ktorý hrám, UP Banská Bystrica Podlavice. Takže teraz sme v Podlaviciach, tu trénujem na ihrisku. Toto je vlastne umelá tráva, máme tréningy asi 4 krát do týždňa, 2 tréningy z toho sú na tejto umelej tráve.
A tréning trvá asi tak hodinku a pol, zvyčajne od pol štvrtej do takej piatej. A vlastne teraz môžete vidieť za mnou chalanov, ako hrajú futbal. Futbal hrávam asi od svojich 7 rokov, vtedy ma to tak chytilo, ako tak aj súťažne, proste som sa prihlásil do klubu a odtedy už 11 rokov. 11 rokov hrávam futbal. Futbal to je šport môjho detstva, takže tam nebolo o čom, keď som kopal do lopty, to sa nedalo. Takže som začal hrávať tak spontánne, taká riadne ho mám rád. Keď neviem čo so sebou, tak zakopať na ihrisko, alebo tak. Takže futbal už od mládí hrávam, baví ma. Na Slovensku, tak ako bývam ja v byte, takže aj dosť iných ľudí v bytoch. A je to možno spôsobené aj tým, že keď tu bol bývalý režim, tak táto hromadná zástavba bola forma takého rýchleho zastrešenia ľudí, ktorí si nemohli nájsť nejaký ten domov. A toto bolo také dosť rýchle vyriešenie tohto ich problému. Čiže veľa ľudí na Slovensku môžete stretnúť a povedia vám, že bývajú v takých bytovkách, ako bývam ja, takých podobných. No a v budúcnosti, keby som chcel niekde bývať, tak by to možno bol tiež byt, lebo zase treba si povedať, že okolo domu je veľa roboty a zase ten byt, ten je predsa len tak trošku udržiavaný, netreba sa tam starať tak ako okolo toho domu, ale zase ani dom by mi neprekážal. Ale keď už, tak nejaký byt v nejakom centre mesta, ešte neviem presne kde. Čo bude v budúcnosti, to sa ešte uvidí. Takže teraz sa nachádzame pri Kalvárii, ktorá sa nachádza tesne za mnou. Niekedy sa sem chodím prejsť s rodičmi, keď mám na to čas, a je to aj pekný výhľad na mesto.